Pekne, ne? Riadím po pod stolom. To druhé tlačítko. Už? Čo hľadaš? Je to čistúčke? To mám radšej umienie. To nechaj. To už radšej mamka umie toto. Olko, to radšej mamka umie. Nechaj. Mamka to vie lepšie. To je veľa roboty s tým. Tam je čokoládka. No dobre, nechaj, poď.
Dobre už, nie? Tu sa vypína. Drevo nie. Už? Vyber to. Počkaj. To má hadicu veľkú. To má dlhý kabel. Tu je vlasa. Tam nie je. Tam je zbytočné. Ale tu je vlasa. Je to špinka. Čo? Je to dvera, vidíš? Tam nie je, Olinko. Tam nie je nič.